Ale ak by sme mali senát a tam by boli vlastne ľudia volení za jednotlivé možno okresy, ako tu aj tak trošku nabáda Miro z Trnavy, ani nie, že za jednotlivé okresy on až 150 volebných obvodov navrhuje, tak potom by to malo inú váhu. Že v Senáte, povedzme si, že to by bola taká rada múdrych ľudí, ktorí sú zvolení za každý jeden ten obvod a potom mať klasický parlament, ktorý by mal logicky aj menej poslancov, kde by to bol pomerný volebný systém za politické strany ako dnes. Možno celkom zaujímavý návrh. Ale teda otázka na teba. Bol by si za to, aby poslanci a vysokí štátni úradníci mohli byť volení a odvolávaní elektronicky pomocou MLD, MID, ja vôbec tomu nerozumiem, čo to je, v zátvorke CAP v mobile, už ho konečne máme. Ďakujem pekne. Či by si bol, zjednodušene, či by si bol za to, aby ľudia volili aj a mohli odvolávať ľudí elektronicky? Ja som za to a myslím si, že do 21. storočia patrí aj tieto výdobytky techniky, keď to tak mám povedať. A my sme v podstate aj sa snažili za tie uplynulé 3 roky riešiť napríklad aj elektronickú voľbu poštou, čo sa týka jednotlivých volieb, či prezidentských alebo parlamentných. A samozrejme vieme o niektorých krajinách, ako napríklad v Estonsku, kde sú oveľa ďalej v týchto veciach. Takže ja som za také veci a myslím si, že toto by nebolo zle. A v Estonsku posledné voľby, ktoré boli, tak mali viac ako polovičnú účasť ľudí elektronicky, ktorí hlasovali, že bolo ich vlastne prvýkrát dosiahli, že vlastne takto nadpolovičná väčšina ľudí sa zapojila elektronicky.